Bitcoin itself has no value, it has no use. You heard it here first, Bitcoin is going to zero. For those who had assumed that it might turn into a currency, terribly sorry, but this is an asset and it's a highly speculative asset. The problem is the American economy is crushed. And I'm even toying with the idea of selling my gold to buy Bitcoin, more Bitcoin. Wow, it's impossible. Even if you put $1 trillion into Bitcoin mining, it's impossible to produce more than 21 million Bitcoin. All you're doing is making the network better and safer. Our leaders are not as trustworthy and reliable as they used to be. And so just in case, we really do need to have some kind of, you know, insurance we can keep under our pillow. Tesla bought $1.5 billion of the cryptocurrency. To the moon. To the moon. You still believe in... Čaute priatelia, volám sa Martin a vy sledujete utorňajší diel YouTube kanálu. Zaujalo ma konkrétne kryptoraňajok, ktoré vám prinášam každý pracovný deň o 9 hodine ráno, aby som vám sprostredkoval najširstvejšie informácie zo sveta digitálnych mien, a je tomu tak aj dnes, kým sa popripájajú ostatní. Tradičné odporúčanie, aby ste sledovali tento kanál, respektíve obsah, ktorý prinášam aj na Twitteri, twitter.com/zaujalo ma, v priebehu dňa tam zverejňujem zaujímavé správy. Taktiež som aktívny na webe kryptonovinky.sk, teda portáli, ktorý som založil, a píšem tam každý deň o kryptomenách, takže ak radi aj čítate kryptonovinky.sk, odporúčam. A samozrejme zapnite si aj odber YouTube kanálu Kryptonovinky, link je dole v popise pod týmto videom, pretože tie najdôležitejšie správy, o ktorých hovorím v rámci týchto livestreamov, zverejňujem aj tu so strihanou formou, čiže ak nemáte možnosť sledovať livestream, tak odporúčam tento kanál. Čo sa týka ceny, tak áno, no, nevyzerá to príliš pozitívne, hlavne v priebehu poslednej nejakej hodinky to začalo opäť klesať. Bitcoin je aktuálne tesne pod cenu 54 tisíc dolárov, avšak zatiaľ sa statočne drží okolo tejto z môjho pohľadu celkom významnej hodnoty, ešte sa k tomu dneska dostanem. Samozrejme negatívne na to reagujú všetky ostatné kryptomeny, ktoré strácajú v posledných hodinách ešte viac než samotný Bitcoin, s výnimkou tejto srandy s názvom Dogecoin, ktorej by som sa chcel venovať aj asi v osobitnom videu. Uvidím, ako sa mi to podarí s časom pripraviť. Každopádne Dogecoin, no tuším, že dneska oslavuje nejaké aj narodeniny. Jednoducho je to kryptomena otrhnutá z reťaze a asi netreba príliš špekulovať nad tým, že či sú nejaké fundamenty, ktoré poháňajú tento rast, alebo je to skôr akási sranda retailových investorov. Poďme sa pozrieť na to, čo sa deje na burzách. Za posledných 24 hodín, napriek tomu, že cena padá, tak z burz odišli ďalšie bitcoiny v hodnote 350 miliónov dolárov, taktiež odliv etherov v hodnote 211 miliónov. Ja toto vnímam stále naďalej pozitívne. Toto sú indikátory, ktoré naznačujú ten dlhodobý trend, a napriek tomu, že minulý týždeň sme videli zo pár dní v slede, kedy pribudali bitcoiny na burzách v hodnote 100 či 200 miliónov dolárov, tak teraz už zase sledujeme tie odlivy. Jednoducho, ja stále verím tomu, že podľa všetkého tie smart money zatiaľ kupujú bitcoiny, kým tie weak hands, tie slabé ruky sa ich zbavujú. Aspoň tie pohyby na burzách naznačujú, že by tomu tak mohlo byť. Zároveň a hlavne nováčikov a tých, ktorí v tom trhu nie sú až tak dlho, chcem upozorniť, že počas bullrunov je pre Bitcoin absolútne bežné, že on zažíva korekcie. Peter Brand na to upozornil, to je inak veterán, ktorý obchoduje od roku 1975 a v posledných rokoch sa sústredí aj na Bitcoin. Aj na Twitteri tu tak zverejnil takú tabulku, kľudne si ju pozrite na Twitteri Peter Brand detailnejšie, kde upozornil na to, že napríklad počas bullrunu 2015 až 2017 zažil Bitcoin až 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 korekcií o 30 a viac percent, čiže od toho svojho maxima po svoje minimum, kým pokračoval v raste, to boli minus 38%, minus 41%, minus 38%, minus 41%, minus 39% a minus 30%, kým našiel svoje historické maximum medzi rokmi 2015 až 2017. No a od roku 2018 taktiež zažil viaceré korekcie, ale mimochodom už nie v takých diametrálne veľkých, teda v takých veľkých percentuálnych rozdieloch. Keď nerátame ten veľký výplach o 72% v marci 2020 po vypuknutí pandémie koronavírusu, čo mal teda, čo zamávalo všetkými trhmi, nielen Bitcoinom, tak tu tak máme 21%, 31%, 26%, 18% až 20% a 21%, tých 21% je ten súčasný stav. Takto, 21%, keď hovoríme o cene 51 300 dolárov, kde padla cena v nedeľu. Teraz sme o čosi vyššie. On, ten Peter Brand, sám upozorňuje na to, že tieto poklesy o 20 a možno aj viac percent sú úplne bežné, a Bitcoin, že má tendenciu častokrát testovať 18 týždňové moving average,
Ak by sa tak stalo aj tentokrát, tak môže padnúť až na cenu $46,615. Aj tak by to pre Bitcoin počas bullrunov na základe, ale zdôrazňujem na základe historických štatistík, nikto z nás nevidí do budúcnosti, bolo bežné. Jednoducho počas bullrunov sa to u Bitcoinu deje. Ďalšia zaujímavá štatistika, ktorá mňa celkom teší, je to vlastne taká analýza toho, čo sa dialo medzi 15., 16. a 17. aprílom v prípade Bitcoinu. 482 tisíc adries posielalo bitcoiny na burzu a za rovnaké časové obdobie 220 tisíc adries vyberalo bitcoiny z burz. Išlo teda na základe týchto on-chain dát sa však zistilo, že ten väčší počet tých adries, ktoré posielal na burzy, v skutočnosti poslal na burzy menej bitcoinov, než ten menší počet adries z nich vybral. No a na základe tých dát, ako je SOPR, tých krátkodobých hodlerov a tak ďalej, čo som spomínal aj včera, ešte sa dneska k tomu dostanem, to vyzerá tak, že tí, ktorí posielali tie bitcoiny na burzy, nakoniec predávali veľakrát v strate, lebo patria medzi tých krátkodobých hodlerov, a tí, čo vyberali tie bitcoiny, patria medzi tých dlhodobých hodlerov, čiže nepredávali v stratách. Takže celkom zaujímavé zistenie. Toto sú, teraz vám ukážem tri grafy z týždenného reportu od Glassnode. Toto sú práve tí short term hodleri alebo holdery na základe toho SOPR, čo vyjadruje pomer medzi kúpnou a predajnou cenou bitcoinu. Keď sa dostaneme pod úroveň 1, znamená to, že investor predával bitcoiny v strate. No a tu na tých krátkodobých môžete vidieť, že párkrát sa už počas tohto bullrunu, vlastne je to od januára, graf stalo, že vlastne predávali títo krátkodobí hodleri bitcoiny v strate, nechali sa vyplašiť, a vždycky keď sa tak stalo, tak to bol pekný indikátor nájdenia akéhosi dna toho krátkeho časového obdobia. Bitcoin väčšinou vtedy vždycky pokračoval v raste. Ďalší zaujímavý graf sa týka tentokrát dlhodobých hodlerov, to sú tí, ktorí majú bitcoiny aspoň 5, 6 a viac mesiacov, a tento naznačuje, že teraz pri tomto poklese ceny táto kategória nebola tou predajnou. Títo ostali pokojní a neničili, teda nepredávali tie svoje bitcoiny. Naopak, oni predávali tie svoje bitcoiny väčšinou, keď ten bitcoin rástol na cene. Čiže oni sa chovajú presne naopak ako tie smart money. Predávajú, keď to rastie, a držia, keď to padá. Nie naopak, nenechajú sa tak výrazne vyplašiť. A tu na tom grafe sú znázornené vlastne tie obdobia, kedy oni znížili početnosť tých svojich predajov. To sú tie zelené obdobia, kedy aj tá cena padala. A naopak, červenou sú zvýraznené tie obdobia, kedy tá cena aj rastla a oni vtedy predávali. Čiže je tu dosť veľký rozdiel medzi tými krátkodobými a dlhodobými hodlermi a ich stratégiou. No a toto je graf, ku ktorému som sa chcel vrátiť aj na začiatku tohto livestreamu. Je to vlastne, skúsim to zmenšiť, aby ste to vy tunak videli. Sledujeme, že sme na hrane toho dôležitého on-chain supportu, čo je vlastne rozmedzie, pri ktorom sa zmenilo vlastne adresu strašne veľa bitcoinov. Medzi cenou tých $53,000 až $57,000 za bitcoin zmenilo adresu viac než 1,18 milióna bitcoinov, a ešte dokonca nad cenou $57,590 zmenilo adresu až 1,4 milióna bitcoinov. Každopádne, keď si vezmeme všetko toto dokopy, tak vidíme silný on-chain support, respektíve hranu tohto supportu. Na tej cene, na ktorej práve teraz sme, okolo tých $53,000-$54,000, Bitcoin, ako vidíte v kapitalizácii, je tesne nad úrovňou 1 bilióna amerických dolárov. Toto všetko naznačuje, že ide o významnú cenovú hladinu, pod ktorú, ak sa dostaneme na tej dennej sviečke, je dosť možné, že pôjdem ešte nižšie, a potom tu také ďalšie významné on-chain supporty sú hlavne okolo úrovne $47,000. Ak sledujete tento kanál dlhšie, viete, že som tedy viackrát spomínal tých $47,000, teda respektíve takto, toto nie sú moje tvrdenia, ale spomínal som to na základe tvrdení takých analytikov, ako sú Willy Wu a ďalších on-chain analytikov, respektíve traderov. Ak toto udržíme, bude to pozitívne, ak padneme, tak je asi dosť možné, že by sme mohli padať aj hlbšie. No a zároveň, čo sa týka tej ceny $57,000-$58,000, vyzerá to tak, že tam by zase mohla vznikať potom dosť veľká rezistencia, čiže odpor, mohol by byť asi problém dostať sa potom na vyššie ceny. No a ešte jeden tento graf, ktorý znázorňuje, že kým, ako ja to stále opakujem, že ubúda celkový počet bitcoinov na burzách, avšak výnimkou je burza Binance, na ktorú prúdi teraz strašne veľa malých retailových nových investorov, tých nových účastníkov na trhu. A tu tak môžete vlastne vidieť ten výrazný rast
vlastne počtu aj bitcoinov na burze Binance, ktorý podľa všetkého súvisí práve s tým, že na tú od momentu, ako Bitcoin vytvoril svoje nové historické maximum, teda prekonal tých 20 000 dolárov z 17. decembra 2017, tak stále rastie počet bitcoinov na burzách a teraz ešte vidíme, že ten rast ako keby akceleroval. To znamená, že podľa všetkého tunak na Binance je množstvo tých retailových investorov, ktorí aj držia tie svoje bitcoiny na burzách. Sú v tom trhu noví, nevedia si, že si to majú radšej poslať na peňaženky. Radšej sú pripravení pohotovo reagovať, predávajú tie bitcoiny, keď sa napadne, lebo sú vyplašení a tak ďalej. No a burza Binance je domovou, najväčšou burzou na svete, takže vyzerá to, teda samozrejme, čo sa týka kryptomien, čiže vyzerá to tak, že tunak sa odohráva ten hlavný boj a v súčasnosti to asi možno podčiarknúť. No a ešte jeden taký potešujúci fundament, ktorý naznačuje, že nie sme na konci, aspoň podľa tohto grafu, ale vlastne aj tých vecí, ktoré som vám vravel pred chvíľou, je to vlastne graf znázorňujúci, ako stále stúpa počet bitcoinov v rámci toho prvého Bitcoin ETF v Kanade. Už je tam vyše 18 497 bitcoinov, je toto údaj zo včera, ktoré sa už obchodujú v rámci Bitcoin ETF v Kanade. Jednak zdôrazňujem, že je to kanadský trh, je menší než americký a zároveň spustilo sa to len v polovici februára. Grayscale má pod kontrolou viac než 655 tisíc bitcoinov, lenže oni ich akumulovali od roku 2013 za oveľa nižšie ceny. Tento Bitcoin ETF sa spustil len v polovici februára a už má skoro, blíži sa už skoro k 20 tisícom bitcoinov. To znamená, že ten dopyt tam zatiaľ je. A to, že rastie ten počet, je podľa mňa samozrejme veľmi pozitívne. Poďme teraz ku novinkám. Prvá novinka, ktorá ma zaujala azda najviac, súvisí s NYDIG. NYDIG je spoločnosť, ktorá jednak sa pokúša o Bitcoin ETF, ale je to aj rešpektovaná spoločnosť, ktorá pomáha inštitúciám investovať do Bitcoinu. Stojí vlastne za ňou spoločnosť Stoneridge, čo je rešpektovaná americká správcovská spoločnosť. No a Greg Cipollaro, ktorý je globálnym vedúcim research týmu, čiže toho výskumného týmu spoločnosti NYDIG, v pondelok rozposlal klientom, respektíve odberateľom jeho bulletinu e-mail, v ktorom uviedol, že oni počas toho víkendu, ako tá cena Bitcoinu padala, ten ich obchodný stôl, ten trading desk, bol za posledný, takto toto uviedol v pondelok, bol za posledných 24 až 48 hodín čistými kupujúcimi. To znamená, že cez nich inštitúcie využívali ten prepad ceny na nákup a vlastne to tam aj povedal. Inštitucionálni investori mali počas týchto rizikových udalostí, ktoré sa diali cez ten víkend, mentalitu buy the dip, čiže kúpiť ten prepad. No a podčiarkujú to vlastne aj tie dáta z Coinbase Pro, ktoré som vám spomínal včera, že počas toho veľkého prepadu stúpla tá prémiová cena na Coinbase Pro, kde kupujú americké inštitúcie výrazne oproti burze Binance. Tam sa dokonca Bitcoin v určitý čas počas toho najväčšieho prepadu obchodoval o 1400 dolárov drahšie než na Binance. Bol tam veľký dopyt, čiže aj to podčiarkuje, že vtedy, keď tá cena padala, tak tie inštitúcie, tí veľkí hráči kupovali tie bitcoiny. No a on zároveň sa vyjadril k tým dôvodom, prečo ten bitcoin padol. Ja som spomínal včera, vlastne aj na kryptonovinkách som spomínal, že tam bol ten prepad hash rate, že sa objavil ten tweet o tom, že ministerstvo financií žaluje nejaké americké inštitúcie, že prali peniaze cez kryptomeny. Boli to také tie poplašné správy, ktoré mohli prispieť k prepadu ceny, avšak on v tom bulletine skonštatoval, že oni veria, že hlavná príčina vypredaja mala skôr korenie v investičných pozíciách investorov, než v fundamentálnych správach. Jednoducho povedané, obchodníci boli nadmerne zadlžení pri longových pozíciách, čo viedlo k likvidáciám ich pozícií. Toto je to, čo som spomínal aj minulý týždeň. Lex Moskovský kapitál upozorňoval, že jednoducho je to príliš prepakované, je tam strašne veľa long pozícií. Tá miera financovania tých funding rates u tých Bitcoin futures bola brutálne prepálená, bola tam príliš veľká chamtivosť na tom trhu, no a ono to viedlo k tým obrovským likvidáciám, ktoré som už aj predtým spomínal. Po prepade ceny boli zároveň zjavné teda tie rozdiely medzi tým, za aké ceny sa obchodovalo na Coinbase a za Binance. Tieto futures sa diali hlavne na Binance a na azijských trhoch.
povedal, rozdiel v spotových cenách, ktorý je zvyčajne veľmi tesný, dosiahol v jednom bode takmer 3%. Tieto dáta ukazujú, že silný predajný tlak išiel z Ázie a nie zo Severnej Ameriky, čiže hlavne Spojené štáty, Kanada a tak ďalej. Ďalšia správa vyzerá byť taktiež celkom pozitívna, aj keď ona sa týka toho, čo sa dialo minulý týždeň ešte pred tým prepadom ceny. Netreba ju príliš zverišťovať, avšak je to taký slušný náznak toho, že ako keby sa opäť obnovoval aj inštitucionálny záujem o kryptomenové fondy. Ja som to spomínal v minulých týždňoch, že podľa CoinShares dat tých ich pravidelných reportov, ktoré zverejňujú vždycky v úvode týždňa, klesal záujem o tieto kryptofondy v marci, napriek tomu, že prvý kvartál 2021 bol rekordný. V tom prvom kvartáli 2021 sa nalialo do týchto kryptofondov 4,5 miliardy dolárov, čo je o 600 miliónov viac než v poslednom kvartáli 2020. Avšak hlavne v januári a vo februári a v marci to začalo veľmi výrazne klesať. Posledný marcový týždeň sa nalialo do týchto fondov len okolo 108 miliónov dolárov. Každopádne tento predchádzajúci týždeň sa ako keby začal obnovovať ten záujem a nalialo sa do týchto fondov 233 miliónov dolárov. Inak ide o fondy ako CoinShares, Grayscale, FreeIQ, ETC Issuance, 21Shares, Purpose a tak ďalej. Tých 233 miliónov dolárov bolo prerozdelených medzi Bitcoin 108 miliónov, Ethereum 68 miliónov, a čo je veľmi zaujímavé inak, 33 miliónov dolárov išlo do XRP a predtým vlastne v XRP bolo niečo len okolo 50 miliónov spravovaných celkovo, čiže veľké investície v pomere k tomu predchádzajúcemu balíku do XRP v priebehu len jedného týždňa. No a celkovo tieto fondy aktuálne spravujú okolo 64 miliárd dolárov. No a tunak to môžete vidieť na tom grafe, ako vlastne v úvode toho roka výrazné prílevy boli do týchto fondov, avšak potom to začalo výrazne klesať. No a tento posledný týždeň bol najlepší za posledných vlastne 5 týždňov. Čo je taký akýsi náznak obnovy toho inštitucionálneho záujmu o tie kryptomenové fondy. Netreba to zase príliš zveličovať, zatiaľ to nie sú tie čísla podobné tým v úvode roka, ale aspoň taký náznak, že ten pokles presal a sa obnovuje tá dôvera, čo môže súvisieť aj s tým, že sa vlastne už ukončil ten predchádzajúci kvartál, aj tie hedžové fondy rebalancovali tie svoje súvahy a tak ďalej, a možno začína teraz taká tá nová etapa. Riaditeľka Blockchain Association sa vyjadrila k tomu tweetu z nedele z Twitter účtu FX Hedge, ktorý má 135 tisíc followerov, v ktorom bolo uvedené, že americké ministerstvo financií plánuje žalovať niekoľko finančných inštitúcií za pranie špinavých peňazí kryptomenami. Bol to ten tweet, ktorý mohol prispieť k tej panike na trhu, hoci nechcem tvrdiť, že tento tweet spôsobil ten veľký prepad Bitcoinu, ale mohol pomôcť k tomu, že hlavne tí retailovi a tí noví účastníci na trhu začali strácať kontrolu a mohli začať panikáriť. Každopádne tento tweet jednak je už zmazaný, no a táto výkonná riaditeľka Blockchain Association Christine Smithová povedala, respektíve spochybnila tieto špekulácie v rozhovore pre CNBC, povedala, že nemá absolútne žiadnu vedomosť o tom, že by došlo ku takýmto žalobám, a hlavne upozornila, že keby išlo o pranie špinavých peňazí, tak toto nie je v kompetencii ministerstva financií, ale konalo by ministerstvo spravodlivosti. Čiže vyzerá to tak, že ten tweet mohol byť veľmi zavádzajúci, aj to, že ho už stiahli z Twitteru, čo to naznačuje. Takže a za toľko. No a mimochodom, táto pani, ona vlastne sa snaží lobovať za kryptomeny aj u amerických zákonodarcov, podobne ako vlastne tá nová asociácia Crypto Council of for Innovation, ktorú založili Square, Coinbase a ďalší partneri týchto firiem, aby ako si lobovali vo Washingtone za kryptomeny, aby sa snažili šíriť osvetu o tom, že oni nie sú tie kryptomeny vôbec zďaleka využívané na kriminálnu činnosť v takej miere, ako to niektorí zákonodarcovia a politici tvrdia. Však prednedávnom aj bývalý šéf CIA Michael Morell povedal, že Bitcoin je len pseudoanonymný a tá miera využívania kryptomien na nelegálnu činnosť je menšia než tradičných financií, a tiež povedal, že keby všetci kriminálnici používali Bitcoin na trestnú činnosť, bolo by oveľa ľahšie sa k ním dopatrať než pri používaní tradičného cashu. Bitcoin bude prijímať ako platidlo magazín Time za predplatné, mimochodom predplatné tohto magazínu si platí 2,3 milióna ľudí, čiže naozaj slušný dopyt. 98 rokov má už tento magazín. Je to ďalší zaujímavý krok zo strany tohto magazínu, ktorý vyzerá byť výnimočne crypto-friendly. Oni predávali aj tie NFT tokeny, ktoré predali potom za nejakých 250 tisíc amerických dolárov, ktoré boli späté s tými
ich slávnymi titulnými stranami. No a oni vlastne teraz za spolupráce s Crypto.com sa rozhodli, že jednak budú ponúkať predplatné za Bitcoin, ale čo je ešte sympatickejšie, tieto Bitcoiny nebudú predávať, o nich zaradia do svojej súvahy. A zároveň vlastne do svojej súvahy zaradia aj financie, to som hovoril minulý týždeň, ktoré nadobudnú od Grayscale. Spoločnosti Grayscale totiž v lete pomôžu s vytvorením nových reklamných kampaní, Grayscale im zaplatí Bitcoinami a tiež tieto Bitcoiny zaradia na svoju súvahu. Takže sympatické kroky od magazínu Time, ktorý vyzerá to tak, že aj jeho vedenie sa stáva hlavne k Bitcoinu veľmi pozitívne. Ďalšie zaujímavé správy prichádzajú aj z Kanady. Tam sa spustilo ďalšie Bitcoin ETF od spoločnosti FreeIQ v spolupráci so spoločnosťou CoinShares, ktorú som už dneska spomínal. Ide vlastne už o štvrté Bitcoin ETF v Kanade. Zároveň sa v Kanade spúšťajú dnes aj tie tri ETF na Ethereum. Toto Bitcoin ETF sa bude obchodovať aj voči americkému doláru, aj voči kanadskému doláru. K tomu Ethereum ETF sa ešte dneska dostanem. Tether spúšťa Hermes Rollup, ktorý pomôže urýchliť podľa všetkého transakcie tohto stablecoinu USDT na Ethereum blockchaine, čo teda podľa mňa je hlavne dobrá správa pre fanúšikov Ethereum a pre Ethereum, pretože vlastne tento Hermes Network, čo je ten vlastne to roll-up riešenie ako keby na druhej vrstve, ktoré vie efektívne komunikovať s prvou vrstvou Ethereum, umožní to, aby sa zvyšila škalovateľnosť a tým pádom vlastne tie USDT, ktoré behajú po Ethereum sieti, budú jednak behať rýchlejšie a podľa všetkoho aj za oveľa nižšie transakčné poplatky. Je to veľmi dôležité jednak pre Ethereum si môže vďaka tomu aj trošku oddychnúť, možno sa zniží aj celkovo transakčné poplatky, pretože tie transakcie USDT na Ethereum blockchaine tvoria významnú časť všetkých transakcií, ktoré sa dejú na Ethereum. Takže z môjho pohľadu naozaj mimoriadne pozitívna správa, ak to bude fungovať tak, ako to má, celkovo asi tá záťaž na ten Ethereum blockchain môže klesnúť, lebo tie USDT budú bežať rýchlejšie a tá škalovateľnosť sa zlepší. Každopádne samozrejme to môže pomôcť aj k obrateniu možno toho trendu adopcie USDT na rôznych blockchainoch. Ja som to už hovoril, tuším, že koncom minulého týždňa, že dokonca už na Tron aktuálne beží viac týchto stablecoinov než na Ethereum, pretože Tron oveľa lepšie škaluje a má oveľa nižšie transakčné poplatky a podporujú ho aj burzy ako Binance, Huobi, OKEX a tak ďalej. OKEX. Takže pre Ethereum asi pozitívna správa, uvidíme, ako to bude fungovať. Tento článok z portálu Decrypt som vám tiež chcel spomenúť, súvisí s tým, respektíve špekuluje o tom, že či niekedy burza Coinbase vydá svoj vlastný token, podobne ako má FTX ten vlastný token, alebo burza Binance má Binance Coin, že či aj burza Coinbase niekedy vydá vlastne ten svoj vlastný coin, čiže tokenizovanú ako keby verziu alebo mincu spätú s ich kryptomenovou burzou. V tomto článku sa konštatuje, že v maji 2020 Fred Ersham, ktorý je spoluzakladateľom Coinbase, povedal pre magazín Fortune, že bolo by zvláštne, keby vlastne zmenaren Coinbase sa stala verejne obchodovanou spoločnosťou, čo sa stalo 14. apríla, bez toho, aby prišli s nejakým projektom, takým investičným, ktorý by bol spojený akýmsi spôsobom s blockchainom. Ono sa to vlastne ani teda v skutočnosti zatiaľ nestalo, ale v tom roku 2020 tvrdilo, že by to bolo zvláštne, keby sa tak nestalo. Kimon Pirestani, ktorý je CEO pre Coinbase v Singapúre, taktiež povedal v septembri 2019, že Coinbase by mohla začať vytvárať niečo, ako sú tie Binance Launchpady na Binance, čiže také tie prvotné ponuky minci, zaujímavých minci, že Coinbase by tiež niečo takéto mohla spraviť. Tiež sa to zatiaľ nestalo. No a Brian Armstrong v podcaste v auguste 2020, čo je zakladateľ Coinbase, povedal, že vlastne tiež budujú alebo zvažujú vybudovať niečo, ako je ten Coinbase Launch na spôsob ako Binance Launchpadu. Samozrejme, nič také sa v skutočnosti nestalo, vidíme to teraz, avšak tento člen konštatuje, že podľa všetkoho Coinbase sa zatiaľ bojí prísť niečím takýmto na verejnosť, že tento regulačné prostredie v Spojených štátoch na to podľa všetkého ešte nie je úplne pripravené, avšak nevylučujú, že sa to tak stane v budúcnosti. A tu na konci sa konštatuje, že nie je to otázka toho, že či sa to stane,
ale len otázka toho, že kedy. Že kedy v podstate Coinbase, ale aj ďalšie verejne obchodované spoločnosti začnú prichádzať vlastne s akýmisi verziami svojich tokenizovaných aktív, ktoré budú už priamo v ich réžii. Asi sa tým nemyslí to, čo spravil teraz burza Binance, že tokenizovala akcie Tesla, ale to, že by Coinbase prišla s tokenizovanou akciou Coinbase, ale priamo z ich dielne. Poďme ešte ku Ethereum ETF. Spúšťajú sa hneď 3 už dnes v Kanade, nie v Spojených štátoch, škoda, ale v Kanade, ale možno je to len predvesť toho, čo nás čaká v budúcnosti. Zaujímavé na tom je, že spoločnosť Evolve sa rozhodla až do maja, do 31. maja, čiže do konca maja, zrušiť akýkoľvek správcovský poplatok za vedenie. Je nastavený na 0,75%, čiže do konca maja bude za poplatok 0%, čiže týmto spôsobom sa chce pokúsiť prilákať tých investorov práve ku ním, pretože je tu aj konkurencia od Purpose a CI Global Assets Management. Tieto firmy CI Global Assets Management si pýtajú poplatok 0,4% a Purpose až 1%. Tento, čo je teda zaujímavé, my však hlavne kvôli tomu, že tá spoločnosť Purpose vlastne je tou najúspešnejšou v Kanade, čo pokiaľ ide o Bitcoin ETF. Ale priznám sa, že neviem, že či tieto poplatky zohrávajú na tú najdôležitejšiu úlohu, čo sa týka adopcie. Pretože napríklad medzi tým Purpose v Kanade, čo sa týka Bitcoin ETF a tým druhým fondom od Evolve je dosť veľký rozdiel, čo sa týka záujmu. Tak neviem, že či je to hlavne o marketingu alebo o vzťahoch s investormi a tak ďalej. Uvidíme, čo prinesú teda prvé dni až týždne, čo sa týka Ethereum na kanadskom trhu ETF. Je to veľmi zaujímavý produkt a pre Ethereum asi dosť pozitívna správa. Ešte som chcel vám ukázať vlastne túto tabuľku, ktorá znázorňuje, že na Coinbase sa Na Coinbase sa stále obchoduje Bitcoin v prémii, čo z môjho pohľadu znamená, že na americkom trhu je aktuálne stále dopyt po Bitcoine aj za súčasných cien a možno spätne k tomu sa vráti, čo som vravel pred chvíľou. Ten hlavný boj sa asi odohráva teraz hlavne na tých ázijských trhoch a možno medzi tým tie inštitúcie bojujú vlastne alebo skupujú tie lacnejšie bitcoiny. Tak uvidíme. 53 800 dolárov stále bitcoin. No a ja som si teraz spomenul, že ja som zabudol vyhlásiť súťaž. Je vás tu ešte 861, čiže fajn, myslím si, že dosť na to, aby som vyhlásil súťaž tradične. O túto oceľovú doštičku od Recovery Seed CZ, aj s gravírovacím perom, je to super vec, ak si chcete bezpečným spôsobom zapísať váš seed, tak máte vzadu vlastne priestor pre zápis 24 vlastne vašich seedov ku vašej privátnej peňaženke. Keď si to napíšete na papier, môže sa vám to znehodnotiť a tak ďalej, čiže taký bezpečnejší spôsob zápisu seedu. No a úloha, napíšte dole do komentára pod toto video, nie do toho live chatu, ale do komentára pod toto video, či si myslíte, že Bitcoin ukončí mesiac apríl opäť v zelených číslach. To znamená, že by na konci apríla musel byť na cenu 59 000 amerických dolárov, kde teraz nie je. 6 predchádzajúcich mesiacov Bitcoin skončil v pluse, čo je historicky najviac, tak uvidíme, či sa dočkáme prvého toho korekčného mesiaca, že skončíme v červených číslach v porovnaní s úvodom mesiaca. Napíšte teda dole po toto video, keď skončí tento livestream, nie do toho live chatu, či Bitcoin skončí v pluse, alebo nie. Ak v pluse, napíšte áno, ak skončí v minuse, napíšte nie. Každopádne ja nebudem vyhodnocovať správnu odpoveď, len vyberem jedného výhercu, a to v piatok ráno o 9. začnem tým, že vyžrebujem vyhercu tejto oceľovej doštičky od Recovery Seed CZ. No vám to príde v takejto krabičke, v ktorej je jednak to gravírovacie pero, aj tá oceľová doštička, je tam aj taká tá handrička na čistenie a tak ďalej. No ak by ste si chceli objednať ešte takúto oceľovú doštičku a nespoliehajte sa na to, že vyhráte túto súťaž, tak dole v popise pod týmto videom je link na stránku, kde sa dá objednať. Je to môj affiliate link, čiže tým môžete prispieť aj mne akousi malou sumou. Samozrejme, nebudete to mať ani o halier drahšie. Takže toľko, teším sa na vás opäť zajtra ráno o 9. Kryptoraňajky a dúfam, že spoločne vydržíme aj tento maličký medvedí trh a opäť začne Bitcoin krásne rásť, aby sme boli všetci vysmiatí. Čaute.